Spomínaný predmet je vidno v ľavom rohu. Najskôr sa vôbec nehybe, po niekoľkých sekundách sa ale náhle stratí. Po nejakých 20 sekundách odletí. Video si pozeral niekoľkokrát a lietajúce teleso mu nedá pokoj. Známy slovenský ufolog, ktorému sme video ukázali, v tom má jasno. Ja sa prikláňam k tomu, že by to mohla byť milozemská civilizácia. Určite sa jedná o objekt, ktorý sa tam objavil, ako keby kontroloval niečo, čo sa deje na oblohe. Po konštatácii, o čo ide, objekt veľkou rýchlosťou odlieta. Neznáme teleso sa nachádzalo v mieste, kde nič nestojí, takže nemôže ísť o žiaden odraz. Pán Hlavač navyše s mobilom počas nakrúcania nehýbal. Možno jednoznačne konštatovať, že sa nejedná o žiadnu astronomickú alebo meteorologickú udalosť. Záhadný predmet navyše mení svoje svetelné vlastnosti a miestami bliká. Ako keby tesne pred tým štartom sa nejakým spôsobom zvýšila intenzita osvetlenia a ten objekt prudko veľkou rýchlosťou smerom dohora odlieta. Podobný lietajúci predmet sa pred niekoľkými rokmi objavil aj v Trnave, rovnako v čase, keď tu vybuchoval ohňostroj. Pre televíziu Joj Pavol Čertík.